Dorastenci Liptovského Mikuláša sa o svoje ďalšie ligové body pobili so súperom z Kysuckého Nového Mesta. Mierna preváha Liptákov bola v stretnutiach badateľná, aj napriek tomu starší dorastenci v nedeľu 30. augusta podľahli Kysučanom tesne 1-2 po polčase 0-2. Za hostí skórovali Štefunda a Čelko, za domácich znižoval Jozef Grieš. Mikulášania sa po tomto zápase zosunuli na 9. miesto, naopak Kysučania poskočili na 8. Mladší dorastenci MFK Tatran a AOS Liptovský Mikuláš v červených dresoch sa do súpera pustili nebojácnejšie, výsledkom čoho bol gól Kusku po perfektnom preľubovaní brankára Kysuckého Nového Mesta Kubinom. V druhom polčase v 61. minúte vyrovnal Chovanko na konečných 1-1 a tak si hostia odniesli z Liptova z dvoch zápasov cenné 4 body. Spokojnosť trénera hostí bola teda samozrejmá. Podľa môjho názoru domáci mali jasnú prevahu v zápase, čo sa prejavilo aj vlastne hrou na našej polovici. My sme sa len bránili, ale dokázali sme tie 3 šance, čo sme mali, aspoň 2 z nich využiť. Takže ja som s výkonom mojich hráčov spokojný. A hlavne s výkonom brankára, ten dneska naozaj mužstvo podržal. Pre televíziu Liptov Pavol Tomčík.